Čaute všetci, tu je Majko TV a so mnou tu je Markus TV. Dneska budeme strieľať na brankára, ktorý je práve za kamerou. Tak to vám ho ukážeme. Je nezadaný, hľadá niekoho. 8 rokov. Má 8 rokov. Daj mu to ešte. No. No a teraz ja budem hrať ako Ronalda a Markus bude hrať ako Suáreza. Takže Začína. začínam ja, potom bude Markus hrať sa do 5 a potom pôjdeme na jazdy. Brany. Nejdeme na jazdy. No. Ja ti chcem za prvá strela, tak vám to teraz ukážem. Čekám na brankára, ne? Chytil to. Chytil. Takže teraz je Markus. Kaktus. Markus sa pripravuje, ide Suárez. Prekop, čistý prekop. Bohužiaľ, no. Brankár chytá, ale teraz ho otočí. Klasický prekop. Maja si ešte zavezuje nové bobovky. Pozor! Utíkáme! Tu je lopta. Oh. Nemajú. Toto bude druhá strela. Tu je. A pred chvíľou strieľal úplne nijak. To je na vás, to je náš malý na vás. Kedy rozbíja telefóny. Suárezovi dneska rozbil telefón, takže není možno. Ale starý! Ideš do slavu. Tak z dálky. A odkiaľ mám Tak ísť? Majo išiel kúkaj. Ešte, dobre, stačí. Ja prekapnem. Na vás! A teraz ako... To není ten na vás, to je Peter Čech, dal si o hlavu. To je Peter Čech. To je Petr Čech, ktorý hraje v Arsenále. Do salón, no to máš za to. Už to je vyrovnaný. Nejsme. To až keby si rozbil hlavu. Ideš do slavu, ne? Silnejší pôjde. Dobre. Majo, silnejší trošku, chceme ju vidieť. Na mňa to. A náš na tebia. Však si furt nezavazuj tú šňúrku. A ideme. Vyrazil. A vyrazil do brány. Gól. Na. Čekaj. A bolo to gól. Nepozil som sa. Lebo povedal Majko. Majko povedal, čekaj taký. Majo. A zime. Či robil nožničky? A možno budú aj nožničky. Toto pôjde silnejší šupa. Trošku priblížime Maja. A nebolo. Majo nedal, bol smutný. Ide Markus, na chvíľu to stopneme. Áno. Točíme ďalej. Na budúce dáme tvrdšiu strelu. Traktorek.
Karol, to na chvíľu to stopneme, lebo išla lopta po to. Ježiš. Takže, čaute. A ideme. To sa nedá. Na budúce máme väčšiu. Dá to. No, to je taký brankár, tiež som jeho ešte taký celávny. Poďme, gang. Počkaj, Marku. Dobre, môže. Mať čo chytil v bruche? Brankár výbornú chytil, je pochválený. Dneska dostali iba 2 góle, no. Proč? Niečo máš ty na vás. Co vyručujem? Markus! No. Stále, číka ten dráž. A toto sú posledné strele. Do koľko? Posledná strela. Teraz sa pozerajte. Posledná strela. Jedno. Tak daj no. Pozerajte teraz. Tyčka. Bohužiaľ tyčka. A Majo porád je mŕtvý. Majo. Zastrafím do vajíčka. To de pam pam para pam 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 pam. Toto bol najkrajší zákrok, ktorý som kedy videl. Kedy víš taký to? Vykavčil na mňa. Bola to burno slovo. Hodil sa, že pekne. Pekne sa hodil, hej, jak na vás. Dobre, Denis! Dzi, aj ty tak vyskoč. No ide, Mark. Mark, Hej, pekne sa zhodil. bola otočka. Bola otočka, bo ja neviem. Pekne sa hodil. Teraz sa ja pekne hodím. Co ti šíbe na kamere je lepší? Denis! Ukradám na vasa! Dávaj. Tak kúpim do boku sa hodil presne, že to není šance chytiť. Sorry. Povedzte, no môžete niečo popávam na vás. Co je? Pekne som sa hodil ako otočka raketu. Tiška, ready. Ticho buď. Ešte pretevo. Označili sme to paličkou, palička je tu. A ja som slepý. Pozor, Majo. Will go? Nabil. Suárez umrel. No. Ten na vás mu rozbil telefón, A to není môj. Čí to je? Môj, ale ja vím, ale to je môj starý. No to je jedno. Ešte 4 minúty točíme, pohníme. Dobre, tak ideme ešte 4 minúty. Na zemi sem. Pána Boha, ten neví nic. Ježiš! Cookie fail army, hen má botu. A hen má druhú botu. Ježiš! Hen je Denis. A hen je bota. Tak, ešte koľko točíme? Ešte budeme 3 minúty, pohni. Posledná strela, ideme na... Posledné strele, rýchle.
Na Majo, ty. Môžeš. Posledná strela. A vyhrál! Závisí na tom. Ne, jdem na jazdy. Ne, ešte musím porovnať. A čo, keď nedáš, tak prohral. Ja viem. Poslala čáča. A Markus prehral, teraz idem na jazdy, začínam ja Markus. Ale ideme spolu si prihrávať. Nie. Ale už končíme my.